Najhorším nepriateľom človeka. Som ťa arizátorov ustanovil v starej lautmanky. Čo je, Tomko, ty sa neraduješ? Aleba. Ja som váš ariec a vy ste moja židovka. Budeš mi ako syn. Je jeho vlastný strach. No si som doviezol celú súpravu do bičích vagónu. Ja idú brať židov. Tvoj Eliáš. Chcel som vám povedať, pán Brdku, neubližujte jej, prosím. Slávnu zlatú klasiku o temnom období našich dejín, ocenenú Oscarom. Povedz, čo sa robí? Ja viem, čo sa robí. Tamtých sa spýtajte, čo sa robí. Uvádzame ku dňu víťazstva nad fašizmom. Uša, ani muk. Nikto nesmie nič vidieť, nikto nesmie nič počuť. Obchod na Korze. V nedeľu o 15:35 na Jednotke.